Now, thank you, please, you can if you wish. I want to move on to another question here before we get to the audience. I'd like to start down here with Mike, and I'd like each of you to tell us when you learned in your own life the value of critical thinking. When did you learn it? Do you remember a series of events or a time in your life when you said, aha, this could be a good thing to think critically? Mike, what comes to mind when I put that forward? Neviem, nenapadá ma zrovna teraz príbeh konkrétny, takže mohol by začať niekto iný, možno ma napadne popri tom niečo, čo stojí za zmienku. All right, Carol. Nie som si istý, ale asi to bolo v novembri 1989, bol som ako študent na strednej škole a vtedy sme niečomu verili, mali sme pred sebou nejaký svet a potom prišla informácia, že celkom tak to tak není. A odtedy asi viacej rozmýšľam v tých takých spoločenských a geopolitických súvislostiach. A potom bolo veľa takých iných udalostí v živote, kde som zapochyboval o tom, že či to vidím, to, čo vidím na CNN Network, či je pravda. Good for you. Vladimíra. Já mám takový triviální zážitky, ale tak mi napadá z toho dětství obecně, protože velmi často nerespektujeme to, co nám říkají rodiče. A nebo neděláme to, co nám říkají rodiče. A já už jsem dospěla do věku, že se začínám vzpomínat, že někdy to, co říkala, jako má smysl. A tak teď mě zrovna napadá, nevím, jestli to má souvislost s tou bílou barvou, ale můj tatínek, když jsem byla malá, tak mě házel do sněhu. A jako mi říkal mi, jak je to strašně dobrý pro mě, že budu otužilá. A já jsem si myslela, že úplně idiot, teda se přiznám. Ale musím po letech uznat, že to má něco do sebe a dneska, když jsme vystoupili z vlaku, tak já říkám, to je super, je tady zima. Mike, okay, you're ready, yeah, let's go. Spomenul som sa toto pri kolegovi, jak sa preriekol, že CIA Network na moment... To sa pomýlil. Vôbec som to nejak nemyslel, aby ste si... Nemyslel to tak, naozaj. Ja som si spomenul, kedy som ja si uvedomil, akú váhu, akú dôležitosť má kritické myslenie, pretože som si spomenul, že som narazil pri tom, jak som si chystal prezentáciu na jednu vetu, ktorá hovorí, že kriticky myslatý človek nepodlieha propagande. Nenechá sa ovplyvniť médiami, vytvorí si svoj vlastný názor a je jeden krásny citát, ktorý by som rád s vami zdieľal. Je v angličtine, takže vám ho poviem. Hovorí, že read everything, listen to everybody, but don't trust anything unless you can prove it with your own research. A toto je pre mňa základ toho, že vidí človek veci, aké sú a nie také, ako tieto médiá, o ktorých rozprával kolega, nám ich predstierajú väčšinu času. Okay, Mike, thank you. Lukáš, when did you realize in your life that critical thinking is something that really has value? Pre mňa to bola asi skúsenosť taká dosť základná a to bolo práve asi voči tej viere a preto aj pri tejto prezentácii som sa tak akože vrátil možno troška do toho obdobia. Je zaujímavé, keď vidím okolo seba veriacich ľudí a ja som veriaci a že to kritické myslenie tam má veľký význam. A pre mňa málo, keď som čítal autorov, ktorí boli trošku tak ináč mysliaci, že jednoducho pre nich nebolo viera to, že sa ide do kostola tak. Dokonca jeden výrok, a to je veľmi zaujímavý, že ani viera, ani moje náboženstvo nesmie byť akože mojou prekážkou na ceste k Bohu. Čo je veľmi trošku vtipné, lebo ono by nás to malo viesť k Bohu. Ale jednoducho začal som kritizovať alebo pozerať sa, pochybovať o všetkých tých myšlienkach, ktoré mi boli dávané, že jednoducho toto je správne, nesprávne. A začal som sa úplne jednoducho pýtať, že prečo? Prečo je to správne? Prečo je to nesprávne? A tieto veci sú veľmi také citlivé, lebo naozaj na nich neexistuje nejaký hmotný dôkaz, ale keď skúmate jednoducho
tie vzťahy a to také, že neprirodzené alebo také nehmotné, ja neviem, ľudský vzťah je nehmotná vec, ktorá má ale veľmi konkrétnu podobu. A keď napríklad takto nejak skúmate tie veci, ktoré sa hovoria aj povedzme v Biblii a tak zistujete, že tak intuitívne a tak pomocou aj tých dôkazov toho, že je to pravda. To znamená, že ale už opäť I want to make sure I understand what you just said. Did you just say that if you think critically about events in the Bible, you find out through your intuition and gut feeling that things are true? Is that what you just said? Nie úplne. Ako nie intuíciou. Normálne pomocou toho, že vidíte, čo sa deje. Jednoducho tam ako úplne jednoduchý príklad, že nepokradneš, hej? Že nerob to, nekradni. Hej? Každý to berie, že to mám zakázané. A on to nie je zakázané, len nerob to, lebo to nebude dobré. A keď sa pozrieme na spoločnosť, tak vidíme, že vlastne tí najchudobnejší ľudia sú tí, ktorí si kradnú. Lebo žijú v neistote. Je to úplne nespokojný život. Že ak človek dodržiava nejaké tie veci, ktoré sú správne a myslí kriticky, tak nebude nekradnúť kvôli tomu, že niekto to povedal, ale nebude nekradnúť kvôli tomu, že vidí, že kradnutie robí spoločnosť zlou a je to zlé. I want to go back to your comment about the Bible, because this is where this discussion normally, will end up. Are you saying then that to you, the Bible and what is written in the Bible is true, represents actual fact, historical fact? No, aby sme dnes skončili tam, presne pri tomto. Ja si myslím, že a možno aj pod v úvodzovkách tlakom človeka, ako napríklad je Augustín, ktorý je jeden z najvýznamnejších filozofov sveta, povedal, že ak v Biblii nájde niečo, čo je nesprávne, tak potom sa mýli on a nie Biblia. A ja si myslím, že tam je strašne veľa interpretácií. Keď sa spýtate na nejaký príbeh z Biblie, tak vám každý povie, že ja som to pochopil tak, ja som to pochopil tak. Right. To znamená, že ja len chcem povedať to, že myslím si, že v Biblii ja osobne sa k tej absolútnej pravde nedostanem, ale myslím si, že je tam. Ale treba veľmi, veľmi kriticky myslieť a otáčať všetky tie myšlienky z rôznych uhlov pohľadu a skúseností, aby sme sa k niečomu bližšiemu dostali a pravdivejšiemu.